Zbraň z druhej svetovej sa často nevidí. Nebude jednoduché nájsť majiteľa. Čo ty na to? Že to budú chcieť hodiť na krk bývalým robotníkom. Úspešný kriminálny cyklus z prostredia francúzskeho vidieka pokračuje. Ak budete spolupracovať, bude to lepšie pre vás. Nenechajte si ujsť jeho ďalšiu časť. V premiére v stredu večer na Jednotke.